Sme boli ešte tam som bol iná Caňčka, Orzesova. Orzesova je miała tam, to sú všetci dvajletníky aj romadže boli. Orzesova je miała první, druhý romadže. A ja som miała tretí, štvrtý romadže, tak knes Kopian bol jednom. To nučal. A potom sú boli tie horné skočiky, som penžili, ja napríklad miała tam geografiu. A to si ma typo najprv nocovú kvaš, to si ma to čo vedel. A to sme 5 let tam romadže boli, a potom bol knes Korenk Pauli, on bol direktor úplne. A tak Nini Korenkova je tam úplne Sarskej draste chodila, katolskej. To je bola sotra od Juri Brizana. To sú čo také znáte ľudia, no? A tá je tam úplne, tá tam je Sarskej draste. A úplne byše teda mi Jara Srbska. Tež bo jen ráno šiel, da bo to reka, doba ranie, abo pomaj było. Tam Jara mało niemských było. To ešte boh ja mohla tak naličiť tu. To som bol také zubilo. A tie deti, to by už pekné deti. Úplne. Šo serbské deti? Prošu? Serbské deti? Ale Niemcy povedali, tie deti po nemôžu chujať tak Jara Srbsce. Niekotre ešte, ale to bychu tie starší, vlastne tie deti a vovky ešte bychu. Ale to by že úplne za mne serská vesa, to na tebe. Tam je serský duchovný, dnes Fuland, by farar, z Bukec, znáte Fuland, te meno tej, čo celé ešte danka, či mám paperár tej,